Z piatku do soboty sa v základnej škole Andreja Kmeťa v Žarnovici dlho do noci svietilo. Stretli sa tam totiž všetci, deti, rodičia aj učitelia. Po 3 roky pani učiteľky si pripravili program pre detinosť na škole, ale bol to program pre prvý stupeň. A tentokrát sme sa rozhodli pripraviť program nielen teda pre deti prvého stupňa, ale aj pre deti z druhého stupňa a takisto aj pre ich rodičov. Na tomto programe je obohacujúcejšie aj to, že rodičia majú vlastný program, na ktorom majú prednášku o výchove a probléme vo výchove vo svojej rodine a so svojimi deťmi, alebo aj o problémoch medzi manželmi. Akcia, ktorú nazvali Deti a rodičia v jednej lavici, sa začala už v piatok po obede, kde naozaj do lavíc zasadli rodičia. Familiológ Rudolf Valo sa pokúsil rodičom poradiť, ako čo najlepšie na svoje ratolesti. Túto akciu veľmi vítam a veľmi sa teším tomu, že vôbec sa niečo takéto organizuje v našom meste. Viem, že sa organizujú rôzne noci v škole, avšak asi sú prvá škola, ktorá viem, že organizuje túto noc v škole aj spolu s rodičmi, keďže naozaj je veľmi dôležité, aby aj rodičia videli a cítili presne tie isté priestory a miesta, kde ich deti dozrievajú v celkovú svoju osobnosť. Som veľmi rád, že škola takto aktívne sa zapája a tak robí takéto aktívne veci pre nás aj pre rodičov konečne, že môžeme s deťmi byť aj spolu pod jednou budovou, aj rodičia ako takí sa stretnúť. Ďakujem aj Rudkovi, že nám takéto prednášky pripravil a dúfame, že to prinesie veľa dobrého pre deti, pre nás, pre všetkých. Chodí nám sem dieťa do školy, tak preto. Budete tu aj nocovať? Nie, iba syn. Vyše 80 detí a rodičov zaplnilo v piatok školu. Keďže bolo nepriaznivé počasie, celý program sa nakoniec musel odohrávať v triedach. Takže keďže máme nepriaznivé počasie, tak program je pripravený vo triedách. Deti sú rozdelené do skupín a majú plniť jednotlivé úlohy. No, spoločne sa zídeme na Svätej omši, po ktorej keď sa vrátime, bude spoločná večera a spoločná večerná aktivita. Deti v skupinách plnili rôzne zručnostné, postrehové, ale aj vedomostné úlohy. Toto bol Mozart, počúvaj, básnik, hudobný skladateľ, maliar alebo sochár. Hudobný skladateľ. Odpovedáte? Hudobný skladateľ. Dobre, máte po. Tí starší zase s pani učiteľkami varili a piekli. Pekli sme perníky v tvare srdiečko. Srdiečka symbolizujú lásku. A je ťažké ozdobiť takéto perničky? Je to dosť ľahké, keď si zvyknete. A teší ťa to? Baví ťa to? Áno. Aj tu budeš dnes spať? Áno. A nebudeš sa báť? Nie. Lebo som tu už minule aj bol a teším sa aj. A čo sa, aj sa niečo zmenilo od minulých rokov? Nepamätám si, neviem. Lebo je to zábavné tu. A čo dnes robíte? Športové hry a budeme tu spať. Dúfam, že sa vyspím dobre. Aj keď boli pripravené vonkajšie nočné aktivity ako opekačka, vychádzka, lampióny šťastia, ktoré sa kvôli počasiu nakoniec nekonali, deti sa aj tak najviac tešili na noc vo svojej triede so spolužiakmi. Tí menší, vybavení macíkmi, tí starší už mali inú predstavu o strávenej noci. Tomuto ešte, ako inak, predchádzala večerná hygiena a rozprávka na dobrú noc. Veď ráno ich čakal ďalší program až do poobedia. Deti, rodičia, ale aj pani učiteľky vôbec nepochybujú, že akcia bola vydarená a že určite nebola posledná.